Milovníci koní a priaznivci jazdectva sa v sobotu 20. októbra zišli na ďalšom pokračovaní podujatia nazvaného Hubertova jazda. Vyvrcholenie jazdeckej sezóny pripravilo Jazdecké agroturistické centrum Kopčany v spolupráci s mestom Holíč a obcou Kopčany. Oficiálne otvorenie so slávnostným nástupom sa konalo v areáli kopčanského Terezianského žrebčína. Po príhovoroch predstaviteľov oboch samospráv ďalší z organizátorov podujatia prečítal jazdcom regule súťaže. Kto z ostatných jazdcu majstra predejde, alebo bez jeho povolenia, buď dobrovoľne, alebo nedobrovoľne, sedlo opustí a matku zem ľúbať bude, nech pri večerním súde prísne potrestaný je. Viac ako 40 člená skupina jazdcov na čele s majstrom, zosobneným Zlaticou Ondrášovou z Radimova, sa vydala na trať vedúcou okolitou krajinou. Tu museli prekonávať prírodné prekážky a predovšetkým prenasledovať líšku. Predstavoval ju jazdec s líščím chvostom pripevneným na ramene, aj tentoraz v podaní Martiny Benešovej zo Skalice. V dejisku ďalšej časti podujatia pri rybníku u Holíckeho zámku sa návštevníci stali svedkami napínavého súboja o ukoristenie visiaceho líščieho chvostu. Úlohu získať cenu trofej, sťaženú skokom cez prekážku, najlepšie zvládol Miroslav Černek z Bratislavy, oblečený v dobovej uniforme husára. Cenu za ďalšiu, rovnakú ukoristenú trofej si odniesol Juraj Naď zo Zlatých klasov. Rozlúčku s jazdeckou sezónou zakončil v priestoroch zámockej vinárne humorne ladený slávnostný súd s previnilcami, ktorí sa počas jazdy dopustili priestupkov voči regulám. Je to 9. ročník týmto spôsobom, ktorý robíme spoločne s mestom Holíč a obcou Kopčany. A dá sa povedať, že keby sme išli do hĺbšej histórie, tak prvá Hubertova jazda bola v roku 1974, keď jazdecký oddiel sídlil v Holíči. A tento rok sa vydaril hlavne kvôli počasiu aj dobrej návštevnosti diváckej kulise, pretože prišlo nám sem 41 koní a jazdcov, 4 záprahy a celková atmosféra bola veľmi dobrá a ľudia sa sem ako vždy každý rok veľmi tešia. Organizátori Hubertovej jazdy plánujú od budúceho roka uskutočniť jednu zmenu. Na rozdiel od doterajších zvyklostí, slávnostné vyvrcholenie jazdeckej sezóny by malo začínať v Kopčianskom žrebčíne a vyvrcholiť súbojom o líščí chvost pri Holíckom zámockom rybníku, ktorom by sa v rovnaký deň uskutočnil aj jeho každoročný výlov. To tak vzhľadom na určité okolnosti, hlavne spojenie výlovu rybníka s ukončením Hubertovej jazdy, sa zdá výhodnejšie realizovať to každý rok takto. Aj takisto aj príprava alebo posedenie v Kopčianskom žrebčíne neposkytuje takový komfort, tak jak v Holíckom zámku. Takže do budúcnosti predpokladám, že tá minulá tradícia by sa porušila a robili by sme týmto spôsobom, že vždy teda to gro, ten začiatok by bolo v žrebčíne a končili by sme tu v Holíči.